už v úvode nášho programu hovorila, repáňovská muzika je príkladom rodinnej ľudovej hudby a živým dôkazom uchovávania dlhoročných hudobných tradícií v Terchovej. Tento fakt je takým fenoménom, že bol zapísaný aj do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Súrodenci Repáňovci hrajú spolu od roku 2015. Pochádzajú z doliny Struháreň. Áno, to si zaslúži potles. A ja iba dokončím k týmto chlapcom a dievčatám. Pochádzajú z doliny Struháreň, kde ľudová hudobná tradícia žije už 130 rokov. V minulosti tu pôsobila vychýrená kvočkovská muzika, ktorá hrávala na doma vyrobených hudobných nástrojoch jednoduchého škatuľového tvaru. Repáňovcov to inšpirovalo. A keď im podľa starých archívnych fotografií vyrobil znalec terchovskej muziky a skvelý huslista Alojz Mucha nástroje, sami sa na ne naučili hrať. Zaujímavosťou je možno, že najväčší nástroj, tá basička, sa ušla najmladšiemu a najmenšiemu členovi rodiny, 6-ročnému Lukášovi. Za basičky mu trčia len ručky, nohy a hlava, no nič to neuberá na majstrovstve, za kým tento hudobný nástroj Lukáško ovláda. Takže kvočkovské nôty hrá repáňovská muzika z Terchovej. Thank you.
pán Jovcík.